poďme do ďalšej témy. A tou témou sú dotácie pre autobusy. Zase zmeníme tému na autobusy, lebo už si k sebe privolám pána Karola Šmúka, ktorý je z ministerstva regionálnej MIRI, neviem presne, ministerstvo pre investície, regionálny rozvoj a informatizáciu, dobre som to povedal. On je z odboru strategických nadnárodných programov. Ja poprosím réžiu, aby nám aj zapla prezentáciu a s pánom Šmúkom, vitajte, kľudne si sadnite, sa budem rozprávať o tom, aké možnosti majú mestá a mestské podniky, samozrejme dopravné, pri využívaní dotácií z eurofondov. Ešte počkajme na to, kým bude pustená prezentácia, aby sme to mali za sebou. No, všetci hovoríme o peniazoch, samozrejme, a v prvom rade je to aj v poslednom rade, aj v hociakom rade je to veľmi dôležité pre mestá. Moja otázka je, čo majú mestá k dispozícii, ak chcú získať podporu na elektrické autobusy? Haló, Môžete. Dobrý deň. Tak v prvom rade ďakujem pekne za pozvanie. Ja by som vám dneska chcel priblížiť tie možnosti financovania. Čo sa týka eurofondov ako takých, tak tá tradícia je taká, že na Slovensku sa podporuje verejná osobná doprava z eurofondov. No a ešte možno taká všeobecná informácia na úvod, že vlastne tie eurofondy sú nastavované v časových obdobiach a práve teraz sa rozbieha nové eurofondové obdobie na roky 2021 a 2027 a práve o tomto by som vám chcel porozprávať. A v zásade, čo sa týka tých možností v rámci tohto programového obdobia, tak budem hovoriť hlavne o programe Slovensko na roky 2021-2027. To je vlastne hlavný eurofondový program, ktorý máme vlastne ako Slovensko k dispozícii. Je tam vlastne, čo sa týka zdrojov, skoro 12,6 miliárd. Z toho ale samozrejme ide veľká škála opatrení. No a ak by som mohol poprosiť ďalší slajd. Máme tu aj kliker, takže ten vám donesiem, ale kľudne rozprávajte. Jasné. Tak v zásade máme dve hlavné možnosti podpory čiže máme v rámci programu samostatnú prioritu udržateľná mestská mobilita, v ktorej je alokovaných 890 miliónov eur. A potom máme ešte špecifický zdroj, a to je Fond na spravodlivú transformáciu, kde sú tiež alokované nejaké prostriedky práve na rozvoj udržateľnej mobility. Ja sa budem venovať hlavne tomu druhému zdroju, a teda Fondu na spravodlivú transformáciu, keďže za tento fond zodpovedá aj vlastne odbor, na ktorom pôsobím, teda strategických investícií a nadnárodných programov na Ministerstve investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie. Ale v skratke poviem niečo aj k tej prvej možnosti, keďže tá je aj objemovo väčšia. Takže v zásade tá podpora verejnej osobnej dopravy bude pokračovať v takom rozsahu, v akom bežala doteraz. Čiže čo sa týka tých možných opatrení napríklad, tak je tam rozvoj dráhovej mestskej dopravy, čiže môžete očakávať podporu električiek, ale teda všetci tu chceme hlavne počuť o elektrických autobusoch, predpokladám. Takže tam je tiež možnosť v rámci jednej z aktivít, že si budú mestá alebo aj samosprávne kraje obstarávať elektrické autobusy, ale potom na ich rozhodnutí, že o akú technológiu sa budú uchádzať. A ešte možno jedna taká novinka v rámci týchto eurofondov je, že takmer celá alokácia, čiže týchto 890 miliónov, prechádza do nového systému implementácie a to sa nazýva integrované územné investície. Čiže tam je tá pointa taká, že to územie ako také si bude rozhodovať o tom, čo sú jeho priority a podľa toho sa bude aj uchádzať o eurofondy. Čiže my ako ministerstvo dostaneme na stôl nejaké prioritné projektové zámery z územia, či už z miest alebo z vúciek, čo sa týka tých elektrických autobusov napríklad. A podľa toho bude vypísaná výzva cieľenie na toto opatrenie. Čiže táto prvá časť podpory je vlastne urobená takýmto kvázi cieleným systémom a teda bude práve na tých mestách a na tých samosprávnych krajoch, o aké technológie majú záujem a teda možno pre výrobcov je dôležité to, že potom tie mestá si budú vlastne vyhlasovať verejné obstarávanie na tie jednotlivé riešenia a môžu sa do nich potom zapájať. A toto bude manažovať vúcka alebo mesto?
Ten systém vyzerá tak, že v území, v každom z krajov je vytvorená rada partnerstva a tam vlastne sedí aj vúcka, aj štát, aj socioekonomickí partneri. Čiže tam nájdete aj nejaké vysoké školy, nájdete tam aj nejakých zástupcov zamestnávateľov napríklad, čo je určite relevantné pre výrobcov, keďže sú v nich zastúpení. Takže a tento orgán vlastne rozhodne o tom, že ktoré zámery budú schválené ako integrované investície a ktoré teda pôjdu potom na ministerstvo sa uchádzať o tú podporu z tohto systému. A aby sme to tak zosumarizovali, za toto je zodpovedné ministerstvo dopravy. Potom na ako ministerstvo investície je riadiacím orgánom, ale my sme delegovali túto časť programu ministerstvu dopravy, čiže oni sú tým vecným garantom, aj oni budú vlastne aj zo strany ministerstva manažovať tie projekty finančne a monitorovať ich a tak ďalej. Aj výzvy budú vyhlasovať. Aj výzvy budú vyhlasovať oni. A kedy očakávate prvé výzvy pre tento balík a ešte o akom balíku približne hovoríme? No nechcem hovoriť za kolegov z ministerstva dopravy, keďže oni vlastne majú vyhlasovať tie výzvy. Okay. Viem, že u nás na ministerstve v rámci tohto systému majú byť prvé výzvy už v aktuálnom kvartáli, čiže v 4. Naším cieľom je niektoré vyhlasiť už v októbri, ale nechal by som na kolegov z ministerstva dopravy, aby povedali k tej svojej alokácii. Ale čo viem povedať je možno k tomu fondu na spravodlivú transformáciu. Tam vlastne, aby som na úvod ešte priblížil, čo to je, tak je to úplne nový fond v rámci eurofondov. Zameriava sa iba na vybrané územia, kde je najväčší vplyv transformácie. Napríklad Horná Nitra ukončuje ťažbu hnedého uhlia. Čiže sa tam alokovali prostriedky na to, aby vedel ten región lepšie zvládnuť tú transformáciu. A niektoré práve prostriedky sú alokované aj na udržateľnú dopravu. A vyvinulo to a my sme vlastne museli pripravovať plán spravodlivej transformácie, kde sme zbierali nejaké podnety z územia, že čo by vlastne mohlo byť tým perspektívnym alebo tými perspektívnymi oblastiami podpory a vyšlo nám z toho, že aj práve podpora týchto bezemisných vozidiel by mohla byť prínosom pre regióny a konkrétne ako priorita to vyšlo pre Hornú Nitru, čiže okresy Prievidza a Partizánske a potom aj pre Košický kraj. No a v rámci tohto zdroja sme už aj pripravili a vyhlásili prvú výzvu. Čiže ak budete mať záujem, tak si môžete už túto výzvu aj všetky podmienky pozrieť online. Je tam alokovaných 36, skoro 37 miliónov eur a je to teda určené pre región Hornej Nitry a niektoré vybrané okresy Košického kraja. A vlastne môžeme si potom aj bližšie prejsť niektoré parametre výzvy. Určite áno, ale online to môžu nájsť ľudia tú výzvu kde? Existuje taký jednotný portál na eurofondy, volá sa, že eurofondy.go.sk a tam nájdete aj všetky programové dokumenty, čiže na strategickej úrovni a potom tam nájdete už aj všetky výzvy, aj harmonogram výziev. No a vlastne túto výzvu sme už vypísali. Vlastne bude otvorená časovo, čiže nie je tam nejaký deadline, ale budeme priebežne vyhodnocovať žiadosti v hodnotiacich kolách a prvé sa končí koncom novembra. Čiže očakávame už nejaké prvé žiadosti od niektorých samospráv, pretože tam tým prijímateľom budú buď samosprávy, alebo môže sa prihlásiť aj dopravca, len tam je tá podmienka, že vždy ten, kto sa prihlási, musí ten projekt ako keby nadizajnovať v súlade so zmluvou o verejných službách, ktorú má teda obec s daným dopravcom alebo s dopravným podnikom. Takže dopravca je oprávneným prijímateľom, sadka, ľudovo povedané, ale musí sa v podstate dohodnúť s mestom. Tak, musí to mať podložené zmluvnými vzťahmi s mestom. Áno. Dobre, tak skúsme si teda v rýchlosti prejsť, aké sú možnosti, možno aké sú oprávnené náklady, čo sa dá všetko financovať. Áno, takže v rámci tejto výzvy sme sa rozhodli pre mix opatrení, a to je teda nákup bezemisných autobusov a teda oprávnenými sú aj elektrobusy, ale aj vodíkové autobusy, podľa toho, akú technológiu si teda samosprávy rozhodnú si vybrať. Inak elektrobusy, vodíkové sú elektrobusy. Aby sme boli úplne technologicky správne, takže elektrický pohon s batériami alebo vodíkom. Tak. A vlastne zoprávnili sme aj investície do infraštruktúry pre alternatívne paliva, čiže k tým daným autobusom si vedia potom tie obce obstarať a nainštalovať príslušnú infraštruktúru, ktorú vedia teda nabíjať alebo doplňať vodík. No a vlastne takým tretím komponentom je, že vlastne môžu obstarať do tých autobusov aj nejaké smart vybavenie, napríklad ako
je to už v veľa prípadoch štandard, ale chceme na to poukazovať, že to treba. Napríklad počítanie cestujúcich a takéto opatrenia, aby sme vedeli potom tie dopravné dáta aj analyzovať, keď tie projekty keď tie projekty už budú realizované a budú reálne prevádzkované. Ale súčasťou opravnených nákladov sú aj nabíjacia infraštruktúra, ja o tom viem, lebo sme o tom spolu aj hovorili a vlastne komunikovali sme aj o istých štandardoch, ktoré táto nabíjacia infraštruktúra musí spĺňať a my sme vám dávali aj nejaké odporúčania, čo by tam všetko malo byť. Takže pokojne zosumarizujeme aj tie opravné náklady. Jasné. Náklady som zrovna nezahrnul do prezentácie, ale však môžeme si ich... Ono v zásade súvisia s tými aktivitami. Tak je to autobus, nabíjačka a pripojka? Áno, aj prípojka, čiže vlastne všetky výdavky, ktoré sú spojené s inštaláciou tej infraštruktúry, sú oprávnené. Vlastne aj nejaké stavebné úpravy, ak je potrebné upraviť napríklad to miesto na státie, podľa toho, že ako sa teda žiadateľ rozhodne umiestniť tú infraštruktúru, takže aj toto je oprávnené. Snažili sme sa k nastaveniu tej výzvy pristúpiť čo najflexibilnejšie a čo najviac user-friendly pre toho žiadateľa, aj keď niektoré podmienky vyplývajú teda z toho celkového nastavenia eurofondov, ale snažili sme sa to čo najviac zjednodušiť, aby to bolo také trošku, možno aj rýchlejšie celý ten proces. A možno takým špecifickým nákladom, čo sme zahrnuli ešte sú, keďže požadujeme od tých žiadateľov a teda prijímateľov príspevkov aj zabezpečenie nejakej udržateľnosti tých projektov, tak sme umožnili aj prefinancovanie nejakých predložených záruk napríklad na tie vozidlá. Takže aj toto je príklad oprávneného výdavku, ale vlastne všetky tie výdavky sú napísané, vlastne máte zoznam oprávnených výdavkov priamo vo výzve, takže ak niekto má záujem, tak si viete preskrolovať. A možno to oprávnené územie som vravel, žiadateľov sme si spomenuli. Prostriedky, teda máme teda takmer tých 37 miliónov eur s tým, že ich máme zacielené na tie dva kraje, ktoré som spomínal. A teda je to rovnomerne rozdelené, takže okolo 18 miliónov na území každého kraja, čiže Trenčianskeho a Košického. No a výhodou tejto výzvy, a čo je možno aj novinka oproti starým eurofondom, je, že umožňujeme ako keby 100% financovanie oprávnených výdavkov jednak z európskeho zdroja, ale aj dofinancované zo štátneho rozpočtu. Kedysi tam bol nejaká percentáž, väčšinou 5%, že čo dopláca ten samotný žiadateľ, ale teraz vlastne tým, že to je ako keby 100% klimatické opatrenie, tak vieme uplatniť výnimku a teda odfinancovať 100% toho, čo vlastne bude v súlade so zoznamom oprávnených výdavkov a bude to vyhodnotené ako oprávnené v rámci výzvy. Takže to je taká novinka. Hodnotiace kola sme si spomínali. Je to otvorená výzva, to znamená, sa iba bude hodnotiť nejakému dátumu. Tak, čiže nemáme dátum uzavierky výzvy, ale vždy máme dátum uzavierky tých jednotlivých kôl. Čiže ak niekto nestihne sa prihlásiť v prvom hodnotiacom kole, tak sa vie stále prihlásiť aj v tých ďalších, len musí brať na ohľad to, že možno ho niekto predbehne a tie zdroje nie sú neobmedzené, takže treba sa sústrediť na to, aby tie projekty boli podané čo najskôr, aby znížil svoje riziko, že nebude úspešný. A ešte možno, čo som nespomenul na začiatku, špecifikom tohto fondu je to, že časť prostriedkov ide ako keby tým istým mechanizmom ako plán obnovy a odolnosti, čiže ich musíme zimplementovať už do konca roka 2026. Čiže preto aj tá výzva je tak nastavená, že tie projekty by sme radi ukončili do konca roku 2026, preto sme aj tú výzvu chceli vypísať čo najskôr. Tak táto výzva už je na svete, o nej sme už rozprávali z Míry. Každopádne treba si uvedomiť, že prídu aj ďalšie výzvy a tie budú z eurofondov. To bude síce Míry mať na starosti, ale nepriamo, lebo ministerstvo dopravy je riadiacim orgánom, ale tam je horizont už nie 7 rokov, už iba 5 do 27, že to tak je. Ono to bude tak, že do 27 je programové obdobie, ale plus 2 ešte na dobiehanie projektov. Dobre, máme nejaké detaily, na ktoré sme zabudli. Žiadateľ sme povedali, kde môžu ľudia získať informácie, sme povedali. Zároveň samozrejme vy tu zostávate chvíľku minimálne na obed, to znamená, že ak máte priamo nejaké otázky na pána Šmuka, neváhajte ho osloviť. A možno ja dám ešte nejakú príležitosť na otázky. A otázky sú. Videl som, viacerí z vás si fotili, čo je dobrý znak, že minimálne vás to zaujíma a možno budete čerpať. Lebo o čo nám ide, SEVA chce, aby sme všetko minuli.
či je to už výstavba nabíjacích staníc, alebo elektrobusy, čokoľvek, lebo nechceme, aby sa to vrátilo späť do Bruselu vo vagónoch. O to ide aj vám, že? Je to náš spoločný cieľ. Tak. Veď koniec koncov preto tu aj sedíte a nielen teda preto, ale aj preto. Ak nie sú žiadne otázky, keďže sme vyčerpali čas, tak ja pánovi Šmukovi ďakujem pekne za prezentáciu.